veľa z vás ľudí si neuvedomuje, ako je ťažké byť let's playerom. Preto tí, ktorí nie sú let's playeri, by si mali let's playerom vážiť, užívať a nenadávať ich, teda nehejtovať ich tým, že nedali jeden deň video. Prečo? Aj dokonca pre let's playera môže byť ťažké natočiť video, editovať ho a uploadovať ho. Samozrejme je to ťažšie, keď mám pod tých 18 rokov, ale akože sú aj výnimky a preto by ste nemali hejtovať let's playerov za to, že nedali video v ten priamy deň, čo vy chcete. Preto, lebo nie je to naozaj sranda. Musíte video editovať a uploadovať. Editovať ho musíte proste zostrihať, pridať tam nejaké intro a podobné veci, po prípade niekde hlasnejšie popribližovať a podobne. Alebo keď sa uploaduje, tak sa to uploaduje nejaký čas. A keď má nejaký let's player pomalší internet, tak je to pre neho ťažšie, jak sa to uploaduje. Takže keď mu to ide napríklad 300 kB za sekundu, tak je samozrejme, že to bude uploadovať nejakých 6 hodín. Ako napríklad poznám Goga, on sám hovorí, že teraz má pomalý upload. Je to preto, lebo asi, teda neviem, či je to práve preto, ale je to skôr preto, že má asi pomalší internet a nemá nejaký internet, ktorý mu beží 6000 kB proste za sekundu. Samozrejme, určite má dobrý internet a ja mu v tom ako verím. A dúfam, že bude let's playovanie pokračovať. Ako ja sa dokážem naštvať, že nedal to video, v ktoré som priamo ja chcel to video. Preto, lebo ja som chcel a celkovo každý keď niečo chce, tak sa mu to nemusí vyplniť. A preto by ste si mali tých let's playerov aspoň trošku vážiť a nehovoriť im typu si sprostý, nedal si dneska video, prečo to zase nerobíš? Prečo? A pokiaľ teda sa chcete spústať let's playerom, a keď už ste let's playerom, tak asi viete, jaké to je. A preto len chcem upozorňovať, že hoci let's playerom nemôže byť nejaká citlivka, ktorému hneď prvý koment zlomí srdce a skončí s natáčaním. Ale ďalej let's player potrebuje veľa ďalších vecí, čo napríklad mikrofón, počítač a dobre musí vedieť rozprávať, lebo keď furt robí vyplnkové slova vlastne nikto neviem a podobné, tak je to teda na hovno. Úprimne povedané. Prečo je to na hovno? Lebo proste ten zážitok je o dosť horší, keď sú tam tie Keď už je tam to tak je lepšie to editovať, alebo zostrihať, alebo to stíšiť, aby tam to nebolo počuť. A preto, keď už chcete byť let's playerom, tak skúste aspoň tieto základné body skúšať a spĺňať ich do najlepšieho. A tak sa môžete vytiahnuť. Samozrejme, vytiahnutie nebude trvať 3 sekundy. Proste nejaký čas to trvá. Aj Gogo sa dostal do tých môžeme povedať 300 000 odberateľov za 3 mesiace. Sa určite nedostal. Preto, lebo za tie 3 mesiace mal dokopy tak asi neviem, 500 alebo 1000 odberateľov, čo je ako už dosť veľké číslo, ale je to stále oproti tým 300 000, čo skoro už má, veľký rozdiel. Takže keď sa chcete stať let's playerom, musíte mať pevnú vôľu a držať sa a nezdávať to, keď vám za mesiac nebudete mať 1000 odberateľov. A to je na dnes teda odo mňa všetko, ja som Shadow a uvidíme sa na budúce. Stay